V dnešnom videu si ukážeme, ako na nekonečno lietať. Chcel som ísť proste do vesmíru, ale tam sa dokážete do nekonečno lietať. Chcel som aj tam ísť, len som zle skočil. Bol predtým portál, som zakonil. Nevadí. Tak ideme do tohto portálu. Je mi jedno, že to nebude short, ale proste toto budete mať video, normálne, klasika. A môžete pozrieť, ak som videl teraz video Geometry Dash, čo sa stane, keď nahrávate toho robota. Mne sa nič nestalo, ale možno sa mi niekedy inokedy niečo stane. Ak sa niečo stane, ja vám poviem. Dám vám vedieť. A toto video už bude na dneska posledné, potom už dneska točiť možno budem, ale už nebudem vydať. Takže ste tu. Chcete, idete si robiť postavičku, môžete ten hociaký, napríklad môže byť poľnovíková celý shop, čiže tu buďte. Dáme si tu plucu. Teraz vyskočím a iba držím. Kaď? Ešte raz. Tak to by to malo byť. Padnem. Pomalu už padni. Vydržte, ja to na to nejak prídem. Malo by to tak byť. Kam ja to ukážu. Padnem. Či bolo, tak to nejde, pane. No nie. A ja čom čas, malo by to fungovať. Skúsim zaprieť túto topánku, možno prečo to nefunguje. Áno. Čiže ako vidíte, môžete lietať napríklad sem za tým blobom. Ja priletím tam. Jediné, čo je potrebné, je nemá na sebe topánky. A ako to zrušíte, môžete sa odpojiť. Čiže aj zrušíte to asi automát. Tak zrušíte tak, že sa odpojíte, no tak. Tak čaute a čau.